Po dlhšej odmlke Dušan si dostal úlohu takú, veľmi by som povedala, výraznú, silnú, hrať žreca Čarada. To bola asi výzva, lebo tá postava mi pripadá veľmi, veľmi zaujímavá. Keby si ju skúsil najskôr nejakým spôsobom charakterizovať, a potom by ma celkom zaujímalo, či si odkúkával ako inšpiráciu takéto podobné postavy šamanské alebo takýchto staroslovanských kňazov z nejakých iných zdrojov, či si to študoval, aký by si mal mať vlastne výraz tejto postave. Vieš čo, všetky tendencie študovať a učiť sa niečo okolo tohto charakteru alebo povahy alebo dokonca povolania tohto človeka prišli vlastne koniec koncov zbytočné, pretože v podstate by sme ho posunuli do úplne ľudskej roviny a je to v podstate taký hajzel. Je to taký intrigant, ktorý manipuluje s tou mocou. Pôvodnou inšpiráciou mi bol v Vikingoch. V tom takom seriáli, ktorý je dosť teda podobný. Tam je jeden takýto šaman, ale rýchlo sme od toho utiekli, pretože on je tam dosť múdry a mystický, kdežto my sme z tohto šamana, z tohto dedinského požehnávača a bylinkára a liečiteľa vlastne urobili takého úplne ľudského, teda ľudského nešťastníka. V podstate on toho až tak veľa nevie, ako sa tvári, alebo ako by mal. Hej. A do celej tej zlej polohy, ako toho zlého charakteru, toho zla, to je vlastne také skôr také nešťastie, ktoré vyplýva z toho, že od toho otca prišiel, vlastne mal pocit, že sa ho zriekol ten otec, ktorý ho mal vlastne vyučiť v tomto povolaní, ako to býva. On je tiež šaman, ale nestalo sa tak, takže musel sa pretlkať sám celý ten bolestínsky princíp, ktorý vlastne z niektorých ľudí naozaj urobí zlých, lebo to všetko dávajú za vinu druhým a všetci sú menej ako, no proste nie veľmi mne blízky charakter a preto sa mi hral ťažko. Nie preto, že by tam mal čarovať alebo nejaké veci ovládať, ale toto je nie mne blízke. A si si povedal, keď si si prečítal scenár, že fíha, toto bude výzva? Ono z toho scenára literárneho sa zase až tak veľa vyčítať nedalo. To všetko vlastne začalo prichádzať na placi. Literárny scenár to ako s knihou, keď si ju čítaš a prečíta si ju niekto iný, tak zrazu má úplne iné obrazy, ako ich vidíš ty a môže mať ešte ďalšie zase úplne iné, tak toto bolo aj s týmto scenárom. A veľa rozdielných prístupov vlastne sme mali k tomu a Bebo bol potom ten scelovač a pekne to okresal. Pamätám si presne, ako povedal, vypočul si ma všetko, čo som okolo toho. Dobre, tak povedz tú prvú vetu. Tak som zopakoval tú prvú vetu, tam ostaneme, dobre? tak mi celú charakterizáciu postavy skrátil, zoškrtal a išli sme na to z úplne iného princípu, z toho takého normálneho ľudského nešťastia. Takže koľko si tam dával do tej postavy? Áno, hovorí, že ti to vôbec nie je blízke, ale koľko ti nechal pán režisér voľnú ruku a do akej miery si sa vlastne musel naozaj pridržať toho scenára? No, ono my sme sa textov pridržali, samozrejme. Len to som chcel povedať, že zase v tom literárnom scenári tam nebolo až toľko zátvorík, nebolo tam toľko opisov. Čiže z tých priamých rečí sa ťažko dalo vytušiť alebo vycítiť celá tá plachta tých charakterov. To som tým chcel povedať. V knihe máš... Áno, lebo u teba bol dôležitý ten výraz. Tak, presne. Ten sme hľadali na placi, lebo z tých priamých rečí vôbec tam to bolo nečitateľné. Tam som nevedel vlastne, čo chce ten režisér, alebo aj vlastne tí autori. A bol som hrozne rád, že som to proste na prvú pochopil. Že som si povedal, jež, jasne to takto, tak som to zbytočne prekomplikovával a premysteriózoval, keď vlastne my sme to celé hrali o ľuďoch. Však diváci si všimnú, že vlastne to je veľmi ľudské.
veľmi také naozaj slovanské, že to je o ľuďoch, nie o nejakých mystériách. Ale vtedy tie mystériá existovali, boli, ľudia tomu verili, venovali sa tomu, prinášali im aj dobré, aj zlé veci, takže koexistovali s tými paralelnými svetmi, boli ako keby reálnejšie ako dnes, takže to tam samozrejme ostalo. Ale prišlo mi to už potom v tomto charaktere a po celej tej práci také normálne, také prirodzené, že netreba o tom veľa študovať a vedieť. Samozrejme, mená tých bohov, každý na čo slúžil, alebo čomu vlastne pomáhal tým ľuďom, to bolo dobre vedieť a to som vlastne v podstate skoro vedel. To som mal naštudované. Ty, aj keby si nerozprával v tom seriáli, každý vidí, že si niečo iné ako tie ostatné postavy už len tým, ako si vyzeral. Mal si veľmi veľa make-upu, mal si ten zvláštny plášť, mal si čelenku, naozaj si bol zmaľovaný na nepoznanie, by som povedala. Mal som neskutočný dom. Ten, keď uvidíš, to je na konci dediny úplne, že nádherne to spravila tá výtvarnička. Celým tímom, samozrejme. To bolo blízko toho obetiska? To bolo na tom tvojom obetisku, či niekde inde? Nie, v dedine. To bolo v hradisku, v tom našom pri rieke, nie v tom, čo je na tom veľkom priestranstve, to je Tomášové hradisko. Naše bolo pri rieke, medzi skalou a riekou a ja mám na kraji dediny, ako väčšinou mávali títo farári. Aj fary bývajú väčšinou teda na kraji dediny. Ty si bol veľmi výrazne teda pomalovaný, mal si tú čelenku, mal si veľmi zaujímavý náhrdelník. Čo to vlastne všetko bolo? To aj malo nejakú symboliku, aj to tvoje maľovanie? Všetko malo svoj význam a svoju symboliku. Biela bola ako ochrana proti ľudskej energii, keď ja som potreboval svoju a svoju som potreboval venovať komunikácii s tými lesnými duchmi, divožienkami, s bohmi podľa druhu toho rituálu, ktorý som išiel prevázať a vlastne podľa cieľa, čo sme vlastne potrebovali, čo sme chceli, tak na to sme museli osloviť nejaké tie bytosti. Takže biela ale bola ochrana proti ľuďom a všetky ostatné drobnosti mali svoje významy, ale my sme sa im až tak nevenovali. Oni prišli také v podstate skoro automatické. Krv bola už na komunikáciu s bohmi, tí si žiadali viacej tých obiet na tých lesných duchov a na tie menšie bytosti stačila slepačia krv alebo paprčky povešané, natiahnuté na niti. Také. Skôr mi ide o to, čo ty si mal na sebe pomalované a čím si bol ovešaný, je mi jasné, že... Biela bol ten základ. Biela bol ten základ. A maskerka to riešila. Áno, biela bol ten základ. Čierne bradavky boli dôležité, lebo bradavky tiež symbolizovali proste nejaký ten kontakt s tým dieťaťom, s tým novým životom. Ja som ich musel mať začiernené, to bolo veľmi dôležité, čo by som si napríklad nepovedal, že práve ja musím mať čierne bradavky, no áno, musím, lebo nesmie mať ten kontakt silnejší so životom ako s tými inými svetmi. No a potom tie ochranné alebo vyvolávacie náhrdelníky. Čelenka bola v podstate taká skôr rekvizita, aby sa tam dal hlavne schovať mikroport. to bolo veľmi dobre vymyslené, ale výtvarne bola doplnená. Čelenka zase nemala až taký význam. Až keď sa na ňu začali vešať také bylinky alebo nejaké stebla, vtedy plnila svoj význam. No ale čo už so mnou, keď nemám vlasy, tak sme to vyriešili čelenkou. Aby bolo teda na hlave čelenka. A splnila všetko, aj ochranu, aj estetický význam mala, aj teda potrebný vešiak na všetko, čo sa malo na hlavu vešať. Tie tvoje čierne bradavky vlastne bolo vidieť skoro stále a vy ste nakrúcali pol roka, odhalená hruď. Bolo ti veľmi horúco v lete a veľmi chladno v takom tom chladnejšom počasí, ako si to znášal? Tam bolo strašne teplo. Tam bolo vždy a všade strašne teplo. Však preto sme aj tie kopy, ježišmaria. No ale v tom našom hradisku to bolo lepšie ako v tom Tomášovom na tej lúke, lebo my sme tam mali aspoň tú skalu, ktorá dosť teda vydávala chlad.
veľa stromov, ktoré dosť tienili, a tá rieka, ktorá mala tú svoju vlhkosť a to teplo trošku tak odnášala. Boli to také fajn pocity v tých horúčavách, ale čo je najdôležitejšie, no, je to naša práca. A ja som sa v podstate nastavil v prvý týždeň alebo po pár dňoch, že mi to proste nesmie vadiť. A to sa tak nejak to sugestiou podarilo. Že v podstate mi to bolo jedno, či mám ten. Ja som si potom skôr ten plášť ešte pýtal, keď boli tie invázie komárov, lebo pod ten plášť sa aspoň tie komáre nedostali a vôbec mi teda nevadilo, že tam je o 15 stupňov viac. Ty si bol teda veľmi silno nalíčený pod tým plášťom, aj to, čo sme vlastne videli, to bolo silné líčenie. Ako dlho trvalo, kým ťa maskrka nalíčila, alebo si jej pomáhal aj ty? Áno, to sa tak, naučil som sa mnohé z tých krokov, aby som ich odľahčil a hlavne bolo to potom aj rýchlejšie a ja som sa potom v tom tak lepšie cítil, pretože on si to v podstate reálne mal robiť všetko sám, čiže mal som to všetko ovládať a tým, že som sa to naučil, tak som potom mal aj s tou maskou taký silnejší kontakt, taký spätejší som bol s tým. A hlavne je to praktickejšie naučiť sa. To, čo Bebo už spomínala na tej veľkej tlačovke, tých maskerov nebolo až toľko, že by sme každý mohli mať svoju. A čo by možno aj bolo treba pri takýchto projektoch, jeden kostýmer, minimálne jeden masker, aby to všetko zliezalo to pri tých teplách, to je rôza opisovať. Ale ja som aj rád, keď sa naučím minimálne nejakú časť masky robiť si sám. Trvalo to minimálne hodinu. Každý deň moja maska trvala minimálne hodinu, čo nie je až také strašné, pretože napríklad niektoré baby trvali aj dlhšie, ale kvôli vlasom. Zase u bab najviac času zaberie, keď sa robia nejaké komplikované vlasové úpravy. No ja som to mal všetko na ksichte, čiže minimálne hodinu. Niekedy museli tie vrstvy osobitne schnúť, keď niektoré sa nemali radi a ten základ biely bol masný. Čiže ten musel sa nejak s tou kožou stotožniť a potom sme mohli dávať tie ďalšie vrstvy. Aký bol tvoj najsilnejší zážitok, či už na placi alebo mimo placu z nakrúcania na Ukrajine? Mňa fascinovali tí lesní ľudia. Oni to tam stále majú. Oni tam majú tých ľudí, ktorí žijú tým kozáckým kočovným spôsobom. A nie až takým kočovným, lebo to majú strašne dobre vymyslené. Že v tých mestách, pre nich malých, alebo dedinách, pre nás sú to vlastne veľké mestá, lebo pre nich ten Žitomír bola úplný zapadákov a pritom mal v podstate 400 tisíc obyvateľov, čo je dosť veľa. Hlásených 320, reálnych 700. To už sú také čísla, že to, ja, ako to. A to si predstav, že je tak, že preto tam bolo vidieť po celom meste všade transparenty na tých panelákoch, barákoch, kvartíra, rent, akože na prenájom byty, celé byty. Tak si predstav, že oni si strašne veľa ľudí tam sa nahrnie iba na zimu do toho mesta. Čiže to sú tí neprihlásení, preto to majú tak skoro na polovicu až rozdelené. A ako sa oteplí, tak oni idú do lesov. Tí ľudia, oni tam žijú. Lesy sú tam štátne a čisté. A prvá moja otázka, keď sme tam prišli, aký máte čisté lesy? Že... A on, že áno, to máte dobré lesné hospodárstvo. Áno, tak sa smiali, že to robia ľudia. No, že, jasné, u nás to robia ľudia. Nie, ale u nás to robia naozaj ľudia. Nejak ľudia, no tí, čo tu žijú. A tí ľudia, tí Ukrajinci majú k tým lesom ten úžasný vzťah. Oni neodpília živý strom. Oni vyčistia tam. Oni všetku tú hmotu, majú tam latriny, majú tam svoje táboriska. To je nepredstaviteľné. U nás kedysi, ak niekto si pamätá ešte čundrácké životy, keď sa chodilo naozaj s ruksakmi, čo už len v tremských piesňach počuť a tie už ani nepočuť. Ten život ako keby sa vytratil týmto konzumným americkým spôsobom existencie. Ale oni to tam stále majú a ja si to ešte živo pamätám. Takže to ma fascinovalo. A oni, takže oni tam žijú v stanoch? Prepáč, že ťa... Áno. Oni, ako sa oteplí, tak oni tam žijú v tých lesoch. Nie spôsobom, ako
Ale asi tak ako naši bezdomovci, že pod tie stromy, ale organizovanejšie, ľudskejšie. Oni tak naozaj chcú žiť, oni tak žijú. Aj si s Neuveriteľné. nimi komunikoval? Áno, však my sme mali mnohých v komparze. A keď som videl ten rozdiel, že už tí Ukrajinci zo štábu, ktorí už pochodili svet a mali tie drahé trička, mali tie drahé tenisky a už boli frajeri, lebo fakt zarábali dobre. A potom tam boli tí kozáci, vlastne tí lesní ľudia, tak oni sa vôbec ne, to iskrilo, to oni sa vôbec nemali radi. Ako keby... A ja som tak stal medzi nimi a ten jeden v tom ľanovom mi začal hovoriť, že ako môžete si opekať špekačky, veď to je meso a to meso to je živý tvor. A som pozeral na ňo, že čo sa to, nie s nenávisťou, alebo s otázkou, čo to rozpráva, kde sa tu vzal, čo to je za človeka. A tam prišlo k tomu, že ten Ukrajinec zo štábu jeden povedal, počúvaj, toto sú idioti nafetovaní. Teda. A pritom som zistil, že oni vôbec nie sú nafetovaní, oni tam v tom lese žijú a tak sa správajú k tým živým tvorom, že pre nich je absurdné ich jesť. Áno, aj takí ľudia tam žijú a takto spolu žijú. Takže Ale vlastne počuli tam sa s žijú nimi vegetariáni. vegetariáni, absolútni. To, čo majú okolo, všetky tie hríby, rastliny, neskutočne sa vyznali vo všetkom, každé stebielko vedeli, čo znamená, na čo je dobré, čo proste ako pôsobí, ako mi môže pomôcť. Tie debaty boli neuveriteľné a naozaj pôsobili ako eterické bytosti, ako práve tí lesní duchovia, ku ktorým ja som sa mal ako šaman prihovárať. Akože s nimi... Takže prostredie ti veľmi pri nakrúcaní pomáhalo. Vieš čo, niekedy som si normálne predstavil, keď jedna taká scéna bola, kde mi vyčítal vlastne, kde som dostal výčitku, že ja neviem vlastne komunikovať s Bohmi. Ja som sa to nikdy nenaučil. Ja viem len nadviazať kontakt s tými nižšími bytostiami. Tak hneď mi zapínali títo Ukrajinci, ktorí žijú v tých lesoch, že áno, to je pravda, s nimi kontakt mám. Fakt to bolo neuveriteľné. Pre mňa to bolo veľmi obohacujúce. Ja mám trošku stále si zachovávam taký vzťah k planéte, k Zemi. Trošku je to stále iné. Nejdem až takým konzumným spôsobom života, alebo aspoň v mysli, tak si to možno nahováram. Pamätám si to, vážim si takýchto ľudí a možno by som hrozne túžil. Možno si hovorím, že či je to dobre, že takto sme začali žiť celý svet. Že či to naozaj nespie do záhuby. Oni mi vrátili takú tú úctu k tomu životu, k zemi. A to, čo tam dokazujú okolo seba, to je fakt neskutočné, lebo tie lesy sú nádherné. Ja som tiež bývalý lesák a k tomu lesu mám veľmi silný vzťah. Viem, čo to znamená, viem, čo to stojí starať sa o les. A oni teda to zvládajú na výbornú. Ale možno to bolo aj tým, aký seriál ste tam vlastne nakrúcali. Vlastne dostali ste sa do doby, do 7. storočia, ešte do čias, keď ešte Slovania neboli zjednotení a museli čeliť nájazdom Avarov. Keď sa k tomu takto vrátime, myslím si, že tento seriál je naozaj unikátny, aký ešte na Slovensku nebol. Čo si myslím, že bude pre divákov najpríťažlivejšie? Odzneli tu také milé, na tej prvej tlačovke, také milé, stručné odpovede. Krásne bolo, aby sa im to teda páčilo, aby to pozerali, lebo sa im to páči a tak ďalej. No ja si aj tak myslím, že konečne sa začalo točiť niečo o nás, o našej histórii. Konečne sme nabrali odvahu povedať niečo o sebe, že sme síce boli pomiešaní, stratení, pristratení, nemali sme kráľa, v podstate bol taký samozvaný, ten príbeh o ňom. Je hrozne dobre dotýkať sa tej vlastnej minulosti, tej vlastnej histórie. Je to strašne treba. Keď si to zoberieme na jednom živote, že ako by sa človek cítil, keby si nepamätal, kde sa narodil, s kým žil a pamätal by si iba od nejakého 20. roku života. To je veľmi ťažký život. To sú diagnózy. A my vlastne ako národ stále nie sme až takí hrdí, ako by sme mohli. Mám rád, že sa, teda nepáči sa mi, keď sa z toho robí politika,
a chcem tým ako hneď povedať, že ja nepolitikárčím a nie som nejaký národovec, alebo nie. Ja to čiste filozoficky myslím a naozaj z tej ľudskej stránky, že národ by sa mal zaujímať o svoju národnosť, o svoju hrdosť, o svoju históriu, lebo iba vtedy ostane národom. Ak sa o toto nestará, nezaujíma, nepripomína, tak je riziko, že ten národ zanikne. A to sa nám asi trošku začalo diať. Takže ja verím, že títo Slovania, tento seriál, to trošku vráti naspäť a zase sa ukáže, že tí Slovania nie sú hodní na stratenie. Dušan, pekne si to povedal, múdro si to povedal. Ďakujeme veľmi pekne. Dušana Cinkotu uvidíte už onedlho na Jojke v seriáli Slovania. Ďakujem, majte sa.